Áno, nikto nám nechýba. Tak, kamaráti, ahojte. Ja vás vítam na našich dnešných jesenných hrách a chcem sa opýtať, kto z vás vie, aké je teraz ročné obdobie? Jeseň! Super, jeseň! A viete, vy podáte mi, chcem sa vás opýtať, či vy viete, čo robia zvieratka na jeseň? Čo robia? Si potravu. Áno, chystajú si zásoby na zimu a ešte niektoré čo robia? Pripravujú sa? Na spánok. Na zimný spánok, výborne. A poznáte vidíte nejakú básničku o jeseni? Napríklad o hruške. Poznáme? Tak si ju povedzme. Tak si ju povedzme všetci. Spadla hruška. Plače. Ty si hruška nezbedná, nepomôže ti užiť. Veď si dobre vedela, že si ešte nezrela. Kotúľam sa za jablčkom po tráve. Neutečie to, ja dobre viem. Všetci? Páči sa mi, aj keď nie je výhľavé. Domov si ho preto odniesiem. Volajú ma Ježko, jablčka mám rád. Bývame pod briežkom, mama, ja a brat. Volajú ma Ježko, jablčka mám rád. Každý Ježko s Ježkom chce byť kamarát. A máme tu jedného účastníka. Tak ho tlieskame. Kotúľam sa za jablčkom po tráve. Neutečie to, ja dobre viem. Páči sa mi, aj keď nie je výhľavé. Domov si ho preto odnesiem. Volajú ma Ježko, jablčka mám rád. Bývame pod briežkom, mama, ja a brat. Volajú ma Ježko, jablčka mám rád. Každý Ježko s Ježkom chce byť kamarát. Ježka tu máme. Kamaráti, vyšli som práve okolo a voci som peknú pesničku Ježkovi. To vidíte, a ja som Ježko. Volám sa Ježko Deško. Som peknú, si môj kamaráti a ja som zostal sám. Neboj sa. Vy tu máte kamarátov, je to pravda? Tak, máme mi nejakých kamarátov pre Ježka Deška? Ukážeme mu, tak ich prineste pekne tu na nás dvor. Alebo v stole, no? Tak, pekne nejak. Poďte na tak s paničkou. Áno. Marečku, poď sem. Poď skočiť, Marek. Adi. Veľmi ste ma potešili. Vás jedno prekvapenie. Musíte splniť všetky úlohy. Dobre, milý Ježko Deško, aby si už nebol smutný. Pozri, koľko tu máš medzi sebou veľa kamarátov. A my ti sľúbime, že všetky úlohy, ktoré na nás čakajú, splníme. Sľubujete? Áno!
Tak dobre, teraz sa dohodneme, že každý z vás pôjde za svojou pani učiteľkou na jedno stanovište a tam sa pozrie, akú úlohu, aká na ňoho čaká. A keď splníme, pôjdeme na ďalšie. A keď splníme všetky, Ježko nás zvončekom privolá. Privoláš nás zvončekom? No tak dobre, tak poďte, všetci sa rozíďme na svoje stanovištia. Ježko, Ježko, ty sa môžeš chodiť pozerať. Čo tu má? Domček. No, áno, máte pravdu, tam má Ježko domček. Dajte dobrý pozor. Čo je vašou úlohou, deti? Viete vy, čo má rád taký Ježko? Jablka. Jablka? A hrušky. Hrušky? A aký je Ježko, keď všetko pápa? Aký je? Ale hlavne je všežravý, lebo všetko žerie. A predstavte si, on tie jablčka a hrušky ani veľmi nemusí. Ale najradšej má, hádajte čo? Čo má najradšej? Slimákov. Čo má rád Ježko? Ste prekvapení? Čo to je? Myšky. A ešte rôzne chrobáčiky, dážďovky a čo ešte? Húseničky, výborne. Dobre, deti, tak teraz trošku počúvajte. Deti zlaté, počúvajte. Pomôžme tomu Ježkovi spraviť teraz v jeseni zásoby na zimu, aby nehľadoval. Každý môže iba jedno zodvihnúť. Nie 5, nie 3, nie 2, iba jedno. Pozberajme mu teraz slimáčikov. Jedného slimáka a hodím mu do domčeka. Jedného do ruky slimáčika, hľadaj slimáka, jedného slimáka, hľadaj. Do domčeka slimáčika, hoď. Hľadáme slimáčika. Ešte môžete iba jedného zobrať. Tak. Máme a dáme do domčeka slimáčikom. Ešte ideme pohľadať. Dobre, a teraz mu nájdeme myšky. Iba jednu môžeš chytiť. Iba jednu. Odnesiem mu do domčeka. Jednu myšičku odnesiem mu. Očku a zase cez dierku. Tak, ešte poď, myšky. Videl, druhý ho odtrhol a tretí ho chytil. Tak, čo myslíte, ako sa rozdelia zvieratka? Áno, medveď bol múdry a tak im poradil. Keďže ste každý urobili kus práce, dohodneme sa, že to jablčko, pozeraj, teraz tu máme také jablčko. Pozri. Teraz toto jablčko. No, ste videli samozrejme. Keďže teraz máme celé jablčko, poď ďalej, aby si videl. Máme to veľké, krásne jablčko. Teraz pomôžeme kamarátom rozdeliť jablčko. Keby jeden našiel jablčko, čo by urobil? Zjedol by sám jeden? Áno. Keby bol jeden, zjedol by celé jablčko. Keby našli jablčko dvaja, ako by si... Na poli. Ktorá z týchto častí je polovica? Výborný. Čiže dáme polovicu. Áno. Jedna polovica by patrila jednému zvieratku, druhá polovica druhému. Ale keďže zvieratka boli 3, tak by si rozdelili ešte tú jednu polovicu na ďalšiu. Ale zvieratka boli vďačné, že sa nemuseli hádať. Čo myslíte, komu dali tú štvrtú polovicu? Medveďovi. Áno, medveďovi, pretože ich spravodlivo podelil. Pozri sa. Zajačík pápal jednu polovicu, Ježko, vrana a medveď. Áno. Čiže sa rozdelili všetci 4. Čiže aj táto polovica bola predelená. Áno, čiže jeden bol zajačík, Ježko, havran a medveď. Áno, čiže všetci 4.
No a teraz skúsme my. No. Ešte dávam takéto jablčko, pozeraj sem. Dávam takéto jablčko a ty si skúsiš tu na stole toto jablčko predeliť na polovicu a potom znova na polovicu a vzniknú ti 4 časti. No a tieto 4 časti dáme pečiatku každému. Bol tu kto? Zajačik pečiatka bude, áno. Tu si nájdeš pečiatku zajačika. Áno, dáme si tu zajačika. Čiže zajačik spápal jednu časť. Áno. Ďalej, kto tam bol? Medveď. Áno, čiže dáme medvedíkovi pečiatku. Áno. A hľadáme ječko. A kto nám chýba ešte? Áno, čiže hľadáme vranu, dáme viac. Takže dáme... Dobre, a toto jablčko bude pre teba. Zoberieš, že si správne že sa pekne kamaráti všetci 4 Dobre, že? pohodli. A pekne si kamaráti podelili. Dobre, chlapci, takže teraz. Akej farby som ti dala jablčko? Vyber si akej... Poďte tu. No, o žábke, počúvam. Ja som žabka, ty si žabka, my nemáme nič takého. Miško, jedna rabka, druhá rabka, ideka žaného. Uva, kva, kva, uva, kva, kva, my nemáme nič takého. Jedna rabka, druhá rabka, ideka žiadného. To bolo od vás veľmi pekné. Škoda, že vás nepočul Ješko, ale on sa teraz odkotúľal. Asi si išiel hľadať ešte aj on potravu. No, ale ja vám ďakujem za ňo, boli ste úžasní. Ješko už teraz sa nemusí báť, prezimuje a potom si ľahne a bude spinkať. Dobre, a za odmenu mi tu nechal pre vás jeden cukríček. Máš Dobrečka, Dobrečka si schovaj. Páči sa? Aj Miško. Páči sa? Tak, ahoj kamaráti a príďte na budúce zás. Ahojte. Tak si schovaj, Dobrečka, dáš ma. Po tráve neutečie, to ja dobre viem. Páči sa mi, aj keď nie je pichľavé. Domov si ho preto odnesiem. Volajú ma Ješko, jablčka mám rád. Bývame pod briežkom, mama, ja a brat. Volajú ma Ješko, jablčka mám rád. Každý Ješko s Ješkom chce byť kamarát. Miško, z čoho je Ješko? Čo má na sebe? Jablčka z hrušky A ešte, čo má na sebe? List. Lísť, áno, to je Dáme do lístový. lesu čo? Hríby do kapusnice? Aké to sú húbky? Jedle. Čo by sa nám stalo, keby sme také húbky zjedli, by nás bolelo? Brúško, áno. To sú muchotrávky a to sú jedovaté, nejedlé. Tam také s bodkami. A čo je pri Ješkovi tam dolu? Čo tam je? Kamarátka? Aká? Veverička. No, dobre. No, Tak ideme. už asi idete ďalej. Ahoj, kamarát. A bol taký hladný, škvrkal mu v brúšku a tak ho pozeral všade, kde sa dalo. Všade, kde sa dalo, pozeral, keď tu zrazu pozera. Spadal vrano, kričí, vrana, stoj! Otrhni mi jablčko. Keby jablčko našiel len zajačik, spápal by jablčko sám, že? Áno. Lebo by bolo jedno jablčko, jeden zajačik. Ale otrhol kto jablčko? Kto otrhol jablčko, Miško? Vrana otrhla. Čiže by
sa rozdelili dvaja. Jednu polovicu by spápal kto? Zajko. A druhú by spápala vrana, keby boli dvaja. Ale kto chytil jablčko? Ježko, na ježka spadlo, ježko ho chytil. Tak by sa museli rozdeliť aj s ježkom. A kto ich rozsúdil? Kto im poradil, ako sa rozdeliť? Medveď. Áno, čiže sa rozdelili na 4 časti. Čiže aj táto časť by sa predelila, by sme ju prestrihli. A jedna by patrila komu? Zajačíkovi časť. Druhá časť. Poznáte o jeseni? Alebo o hruške? Alebo... O čom sa poznáte? Gabriel. Poznáte o hruške? A mi poviete? Dobre. Spadla hruška. Objela si kolena. Teraz plače na zemi. Dobre lieky dajte mi. Ty si hruška, Nevená, nepomôže ti už mi. veci dobre. A veľké deti mi hovoria? Všetci ešte mám nezrela. No a ja som vám chcela dať odmenu, ale nie všetky deti rozprávali. Ja som Čo teraz s tým urobíme? Poviete mi ešte jednu basničku nejakú peknú? Akú? Predškoláci, viete nejakú? Predškoláci, viete? Nejakú spoločnú. Tak mi povedzte. Kiko, jak by ste sa Ja sa učili? poteším. Ja hasičom. Ty vieš? Ja viem po hasičom. Má hasičom. Dobre. Ale je tu pestíčka. Tak skús. Síly hasičské auto. Skvelý, to je kamarát. Síly hasičské auto. Práve prišiel, budeme sa hrať. A to vás to Super, to zatlieskáme chlapčekovi. Dobre, super. No takže každý z vás uhádol a zaslúži si od hádanky dobro. Prosím si. Dobre, dorazí, stavíme. No ideme, ešte máme jedno. A ešte dievčatko. Páči sa. Tak? Ahojte, deti. Ahojte, deti. Kde ste boli? My sme boli počúvať krásny čo? Rozprávku. Potom O čom sme... bola? O čom bola rozpráva? Oeško. Gaviečko. Jablko. Áno, a ešte vládne a zajačíkovi. A viete, kto som ja? Ja som hadanka. Máte radi hadanky? Áno. Áno, aj poznáte hadanky? Áno. No, som zvedavá. Pochutí si na červíkoch, na slimákoch tiež. Na jeseň si brúško plní. Iste to už vieš. Čo je to? Ježko. Ježko, šikovné detičky. Tak vy Ďalej dostanete počúvame. asi dobrodku. V jari bolo nežným kvetom, na konári zrelo letom. Dnes je guľaté a vy ho chutnáte. Jablčko. Jablčko. Dáme ďalšiu. Chladný ako zmrzlina, prudký ako sprcha, na okenné tabule mokrou pesťou búcha. Čo je to? Dážď. Vaneska, a ty poznáš hadanky? Budeš hádať aj s Tomím? Tomi, môžem ešte jednu? Jasné. Dobre, padajú a padajú, pokoja mi nedajú, na zem tížko
padajú, všetky farby mávajú. Čo je to? Ešte raz. Čo je to? Padajú a padajú. Padajú a padajú. Kedy padajú? Kedy padajú? V jeseni. Áno, v jeseni. A posledná hadanka. Nie je trískač. Lietadlo. Predsa rýchlo letí. Rasie v sade, ovocie, postrápati deti. Čo je to? Vietor! Vietor! A ako fúka silný vietor? Super, a teraz tu by z vás povie nejakú hadanku. Peťko, Je to zelené. počúvajte. Stračí gombík, je to červené. Čo je to, deti? Jablko. Jablko? Nie. A čo je to? Čo je to? Je to červené a Je to zelené. Zelená. Čo je to, semafor? Zelené. Nie. Čo je to? Nie. Ani ja. Žiada v mixeri. Tak toto sme nevedeli. Čo je to? Zelená. A ešte Vás dostal. dobre, ešte ty. Ako? Má to pikliače a chodí to na jablka. Čo je to? Zelená. A to jasné. Poznáte nejakú básničku o jeseni alebo o jablčku? Akú? Akú poznáte, Tomi? Akú poznáte básničku alebo pesničku? Zelená. Zelená. Viem. Ako? Kopúľam sa za jablčkom po tráve. Kde utečie, to ja to neviem. Páči sa byť, aj keď nie je Beráme myši. Tak, výborne. Dáka naša. Dobre, kamaráti. A viete čo? Teraz musíme pozberať slimákov. Iba jedného. Jej, ten sa bude tešiť. A teraz húseničku, iba jednu môžeš zobrať. Iba jednu. Hľadaj húseničku. Hľadaj repeničku. A šup, do dola. Do seba. Mám ďalšiu. Iba jednu. Hýbam sa. Jak na bogy. Všetky sme vyzberali húseničky. Deti, Polieško, tak by vám veľmi poďakoval, super. Ale on sa teraz odpotúľal, išiel do lesa, že si skúsi nájsť ešte aj sám nejakú potravu. A viete, čo mi povedal, Ježko? Ty si vyhral, áno, ste zlatí. Že mám tu pre vás, aké pre vás prekvapenie a môžem dať tým deťom, čo splnili úlohu. Tak nech sa páči. Čo povieš? Čarovné slovíčko. Čarovné slovíčko. Ktorý z vás nechcel robiť nič? Aha, nevá sa, stojí. Páči sa. Páči sa. Dám. Páči sa. Páči sa. Nech sa páči. Nech sa páči. Ďakujem. Tak. A ešte neodchádzajte. Ešte Ježko vás zavolá. Dobre. Ešte vás zavolá. Hovoríme ďakujem. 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 Nechcem. Krásne, Malovička červené, jeho farba jasne žiari. Ach, mamka, daj ho mne. Keď som dom zahrízol zúbky, pochytil ma veľký strach. Lebo červík vyšiel z búdky a stal si na svoj prach. Obom nám to bolo trápne, že má nahryznutý dom. On sa úrazene stýčil a vyplazil sa von. Výborne. No, už dostávajú odmenu. Ideme! Ideme! Jej, deti, počkajte tu. Čo to sa stalo, teta?
Tam som počul, že ste zbierali chrobáky. Áno. Koho ste zbierali? Čo ste pozbierali? A ešte? A myšky. Myšky vám chutia. Vy ste takí ješkovia? Áno. Ale aby mi dobre trávilo, tak musím si zobrať aj ovocie. Ovocie? A potrebujem si ho zavariť. Tu budete dávať hrušky, žlté, pozeraj, zelené, jablčka a a jablčka. Aké farby budú? Červené. Tak mi pomôžte nás zbierať. No poď, No ideme. Zbierame. Ja zbieram červenú. Týkaj, šikovne. Áno, tam. Žlté. Prosto je zelené. Ale maj to tam. Ale tu zelené je hrozno. Tak to musíme dať. Bielenie tam je. Tak, výborně. A utíkaj zase zbírat zelené. Šikovně tak jako tu. Šikovně. Pojďme. A tu do zelené. Tak, no. Dáváme zelené. No, ještě to nám, aha, spadlo. No, utíkaj zase, utíkaj. Zbíraj. Aneska, pozri, aj tu máme žlté jablčko, červené jablčko. Kto to ty dal červené? Tam daj jej červené. Keď sa niekto pozrie, spadlo. Tu je červené. A poď, ideme. Poďme zbierať. Tak, aby počuli všetci, že majú tu prísť. Marečku! Ivanka. Čakaj, ešte sekunda. Volal nás všetkých na spoločnú poradu. Chce nám niečo povedať. Nahlas. Ešte boli ste veľmi šikovní a urobiť ste skvrnili. A to prekvapenie pre. Tak teraz to prekvapenie. Ó, aký pekný list. Mám to deťom prečítať? Dobre, a ešte nás sami si zatancuješ naposled? Aj zaspievaš? Dobre, a potom čo budeš robiť? Pôjdeš do lesa, dobre, deti. Tu mám list, ktorý vám prečítam, čo nám v ňom Ježko napísal, ale on mi tu teraz šepká, že si s nami chce zatancovať a zaspievať. Ideme spolu? Áno! Tak, dobre, pripraviť sa, choď Ježko medzi deti. A všetci tancujeme. Vlčkom po tráve. Tancujeme. Neotečie to, ja dobre viem. Nie. Páči sa mi, aj keď nie je pýtľavé. Domov si ho preto odnesiem. A ideme. Volajú ma Ježko, jablčka mám rád. Bývame pod briežkom, mama, ja a brat. Volajú ma Ježko, jablčka
Ježko s Ježkom chce byť kamarát. Za jablčkom po tráve neutečie to, ja dobre viem. Páči sa mi, aj keď nie je pichľavé, domov si ho preto odnesiem. A točíme sa takto. Volajú ma Ježko, jablčka mám rád. Bývame pod briežkom, mama, ja a brat. Volajú ma Ježko, jablčka mám rád. Každý Ježko s Ježkom chce byť kamarát. A ešte, bravo. Ahoj! Deti, Ježko, Deško, mi tu nechal list. Mami, ste všetci videli. Čo tam asi bude? Prečítame. Môžem čítať? Ešte dobre, že veľkým, bo nemám okuliare. List pre deti od Ježka Deška. Milé deti, bolo mi tu s vami dobre. Veľmi ste ma potešili. Ďakujem vám za všetkých Ježkov, kamarátov, ktorých ste pre mňa vyrobili. Za všetky splnené úlohy a zhotovených Ježkov som pre vás pripravil ešte jedno veľké prekvapenie. A to si nájdete, keď pôjdete po farbe vašej stužky. Verím, že prekvapenie, ktoré nájdete, vás všetkých poteší. Je to poklad, kamaráti. Lúčim sa s vami a do skorého videnia. Váš kamarát Ježko Deško. Tak ahoj Ježka, nech sa ti darí. A teraz poďte hľadať poklad, každý do svojho pani učiteľkou. Chlapci, stále. Niekde poklad. Nie je. Nie je ďalšia zelenú skúšku. Nie je ďalšia. Pozeraj. Aj ja ju vidím. Barborka. Tu je druhá. Nie, niekde poklad. Kde je ďalšia čúča? Poďte pod Má asi jeden balíček. Čo tam máme v balíčku? A ešte čo? Pozri sa poriadne. To nechal svoj. Páči sa, Dominička. Jak sa povie? Čo poviete? Každý má. A budeme mať ešte na neho pamiatku. No, vy ste najväčší poklad, nie peniaze, nič iné, ale pre rodičov ste najväčší poklad. A chcete vidieť ten poklad? Áno! Tak dobre, počkaj, rozbalíme. Marek, pozeraj, čo tam je. Pozrieme sa, čo to tam Reni, posun sa tak a pozeraj. Prekvapenie veľké. Daj sa tu sa počkaj, čo nám nechali? Ďakujem vám, že ste mu pomohli splniť úlohy. A ešte tu niečo je. Ja sa pozriem, či to nie je višňáka. Na šťastný darče, kamaráti, pozrite sa. Asi chce, aby sme na ňo nezabudli, aby sme na ňo spomínali. Pekné? Áno. No, tak mu zatleskáme si